Je príjemný deň, slnko nás jemne zohrieva, v záhrade vonia šalvia a cítime, že je čas spomaliť. Tento podcast vás pozýva tam, kde rastliny rozprávajú, dym nesie prosby a kameň v dlani vibruje tichom dávnych vedomostí. Milí záhradkári, dovolte mi, aby som vás pozdravila z podcastu Záhradkár dnes úplne netradične. A nevítame vás v našom štúdiu, ale pozvanie sme prijali od jednej veľmi naozaj eterickej duše, aspoň ja ju tak vnímam. Je to Hanka Sekulová. Hanka, ahoj. Ahoj. Som veľmi rada, že si nás opäť pozvala do svojej prírodnej, jedlej a liečivej záhrady. Ja sa teším, že ste tu. A dnes sa nebudeme rozprávať o tom, ako liečiť svoje telo, ale ako liečiť svoju dušu. Tak poďme na to. A že naozaj tá záhrada nám ponúka silné, magické, také tie veci, ktoré dokážeme zúžitkovať. A skús nám na úvod prezradiť, ako ty vnímaš možno spojenie medzi človekom, prírodou a tou takou magickou silou. Marcelka, ja odpoviem proti otázkou. Ako sa tu dnes cítiš? Výborne. Ja sa tu vždy cítim tak pokojne a naozaj ako keby som bola v inom svete. Pretože to je šťastie odpoveď na tvoju otázku. Ľudia od nepamätí boli spojení s prírodou. V podstate sme z prírody vzišli a stále sme s ňou spojení, len sme to zabudli mnohí. Ja stále hovorím, návratom k prírode sa dokážeme vrátiť aj sami k sebe, pretože my sme príroda. Preto sa v tej tých prírodných priestoroch, a toto je prírodná jedla liečivá záhrada s prvkami udržateľnosti, kde som dovolila, aby tá príroda veľmi veľa vecí robila za nás. A preto aj tá záhrada vyzerá veľmi prírodne. A preto sa v nej cítime tak dobre. Takže toto je odpoveď. Že je odpoveď. Pustíme prírodu naspäť. Pustíme prírodu hlavne do seba. Do svojho srdca. Tak. A samozrejme v spojení aj teda s liečivými bylinkami, ale najmä s takýmito magickými silami sa veľmi často spomínajú fázy mesiaca. A na základe fáz mesiaca my samozrejme môžeme robiť aj nejaké tie činnosti v tej záhrade, ale ten mesiac má veľmi veľký vplyv aj na našu psychiku. Máš to aj ty takto rozdelené určite, že v jednotlivých fázach mesiaca možno pracuješ viac s bylinkami, niektorých vôbec nepracuješ s bylinkami. Ako to teda je? No, kedysi v minulosti ľudia viac boli sfázovaní s fázami prírody, vrátane mesiaca. Dnes už sme prestali tieto fázy prírodné ako keby počúvať a prestali sme sa podľa nich aj riadiť. Ale kedysi teda takí prvotní aj chovatelia alebo pestovatelia presne siali rastliny v určitých dňoch alebo fázach mesiaca. Presne zbierali úrodu, žali. Všetko vlastne bolo, ako keby príroda zavelila tak a teraz prišiel ten správny čas. Toto všetko už sme vo väčšine zabudli, alebo už sa týmto neriadime. Ale ďalšia vec je, ktorá prebíja tieto prírodné cykly a prírodné fázy v posledných rokoch, čo ja sama sledujem, je počasie, ktoré osobne nevnímam ako celkom prirodzené. A sme robili aj jeden pokus do relácie Investigátory, kde sme zopakovali
pokus pani Márie Trebenovej, ktorá vydávala vlastne, alebo teda vydávala, ona vlastne vypočítavala vhodné a nevhodné výsevné dni. Mhm. Tak sme zopakovali jej pokus s redkvičkami. Bolo to vlastne urobené v tomto malinkom mini párenisku, ktoré bolo kedysi pieskovisko. Mhm. S tým, že bola vzorka redkvičiek, ktorá bola vysiatá v dňoch, ktoré boli v živle plodové. Potom zase ďalšie dva rady boli vysiaté v živle, kedy mesiac bol vo fáze, alebo teda v znameniach zvieratníka, ktoré boli viacej na vodu zamerané. Tak to vlastne všetky 4 živly, plus sme k tomu pridali spln a nov. Mhm. No a zistilo sa, že vlastne vonkajšie vplyvy ako keby prebili tie pôvodné vplyvy toho mesiaca. A vzorka, ktorá mala mať najväčšie tie koreňové hluzy, tak nemala ich najväčšie. Mhm. Najväčšie ich mala vzorka, ktorá bola v inom živle. A ja som vtedy už aj do tej relácie spomenula, že osobne to vnímam tak, že to počasie prebilo tieto prirodzené vplyvy mesiaca. Ale čo bolo preukazné a čo sa ukázalo, že teda jedna vzorka bola taká, že úplne vo všetkých parametroch, lebo viacej vecí sme sledovali, vo viacerých parametroch ulietávala. A to boli vlastne 2 riadky redkvičiek, ktoré boli vysiaté počas novu. Mhm. Takže počas novu nerobím nič. A tento pokus to aj potvrdil. Počas plnú robím nejaké úkony, ale hlavne už sa veľmi neriadím týmto lunárnym kalendárom, pretože naozaj to počasie už, tak sa hovorí, väčšia berie. Mhm. Čiže vnímaš veľký vplyv klimatickej zmeny Klimatickej alebo nejakej zmeny. alebo oteplovania. Proste máme to počasie iné, Áno, ako sme mávali, máme to iné. preukázateľne, a teda naozaj je tento vplyv viditeľný. Viditeľný veľmi, takže vlastne dokonca už ani pranostiky fungujú tak, ako kedysi fungovali. Ja si pamätám, tento rok bol jún mimoriadne suchý a kedy sa hovorilo medardová kvapka, 40 dní kvap. Áno. A tento rok presne na medarda pršalo, ale nie 40 dní. Máš pravdu, lebo ja som si tiež povedala na medarda, že prší. 40 dní bude pršať, čo ja budem robiť? No, ja bola, že hurá, ale vedela som, že to už nefunguje. Hej, máš pravdu, no. Ale tak asi nám zostáva iba sa nejako prispôsobiť tej situácii a možno nejako teda naozaj sa vrátiť k tej prírode. Ale poďme ešte k tomu splnu, lebo toto je podľa mňa také obdobie, že naozaj veľmi veľa ľudí je tak možno zafixovaných na ten spln. A viem, že napríklad počas splnu sa odporúča zberať rastliny liečivé. Je to tak? No, mesačná energia dokáže niektoré rastliny nabiť, tak ako niektoré kamene sa vyložene nabíjajú mesačným svitom. Ja radšej, keď teraz mám veľmi rada aj všelijaké liečivé kamene, sú to moji kamaráti, ale osobne radšej ich nabíjam slnečnou energiou. Počas splnu sa chodím kochať tou mesačnou energiou, fotím si ho, ale s rastlinami radšej nerobím. S tým, že má velikánsky vplyv. Veď vieme, ako sa robili štatistiky, že ako vlastne v určitých mestách, kde toto sledovali, počas splnu sa zvyšila kriminalita. Alebo aj citliví ľudia cítia ten spln, že bože, zase som nemohla celú noc spať, lebo však mesiac svietili jak divno. Áno, som v tej skupine. Poznám to tiež. Ale pokiaľ robím niečo
s nejakými ročnými obdobiami a fázami mesiaca, tak sú to hlavne liečivé rastliny, z ktorých zbieram liečivé korene. Mhm. A tieto liečivé korene zbieram buď veľmi skoro na jar, kým ešte je sila koreňa pod zemou, kým ešte tú silu rastlina nerozloží aj do nadzemnej časti. Alebo zbieram tieto korene neskoro na jeseň, keď už zase rastlina stiahuje tú svoju silu z nadzemnej časti do tých koreňov, aby vlastne prezimovala, tak v tých koreňoch je celá tá zásobárenie nielen životnej energie, ale aj všelijakých živín. Mhm. Takže takýmto spôsobom zbieram korene a najradšej ich zbieram, keď mesiac cúva, ako sa zmenšuje, alebo vytvára to písmeno C ako cúva, preto sa hovorí, že cúva, pretože vtedy sú rastlinné aj ľudské a zvieracie šťavy ako keby tlačené smerom dolu. Ako keby, keď si to predstavíš ako balón, tak keď balón stláčame, tak aj tie šťavy ako keby rastlinné klesajú viacej pod zem. Keď mesiac rastie, to znamená dáva, Dčko, tak si to predstav ako keby nasával. Ten balón ako keby nasával, veci zase naopak z podzemnej časti, týka sa to rastlinných šťav, ako keby nasával tie šťavy zase hore. Tou príťažlivosťou. Čiže v tej fáze možno zberať tú nadzemnú časť, ak som to správne pochopila? Áno, vtedy je dobré zbierať nadzemnú časť. Toto kedysi ľudia využívali, keď zbierali tzv. Mesačné drevo. Čo je mesačné drevo? Mesačné drevo je drevo, ktoré veľmi dlho vydrží a vydrží práve kvôli tomu, že obsahuje málo vody. To znamená, že ako keby nezačne sa rýchlo kaziť, lebo však tá voda pracuje v tom dreve. A to je práve vtedy, zbierajú toto mesačné drevo práve vtedy, keď vlastne mesiac cúva a tie stromy, z ktorých to drevo berú, ktoré teda oberajú o tú hmotu drevitu, tak vtedy sú vlastne, to drevo tých stromov je suchšie, pretože tá rastlina šťava, stromová šťava je viacej pod tou zemou v koreňoch. A má to vplyv aj na nás, na ľudí? Že možno v tej fáze, keď mesiac cúva, že sa cítim taká utlmenejšia a že zase keď teda dáva tú energiu, tak vtedy som taká, že mám viacej energie a ja, že teda viac toho zvládnem. Môže to tak vplyvať aj na ľudí? Určite, pretože ten mesiac nerozlišuje a ťahá tekutiny hore a dole. Je mu jedno, či je to rastlina, alebo či je to človek, zviera, alebo morfet, alebo moria, alebo rieky. Veď už len ten príliv a odliv, však to sú masy a masy vody, to vlastne to je záležitosť mesačnej sily. Takže áno, keď mesiac dáva, tak naše telesné šťavy idú viacej hore, keby do hlavy. A keď cúva, tak zase máme ťažšie nohy. Začne si to všímať. Začne si to všímať a potom vám poviem, či to tak naozaj je. Trošku odešli od tých rastlín. Nie, úplne, lebo mňa toto veľmi zaujíma naozaj tieto mesačné fázy tým, že tiež akože viac vnímam niektoré veci. Tak aj na toto sa tak orientujem, že tiež vidím, že keď je spln, tak napríklad aj moje deti veľmi citlivo vnímajú tento spln. A takisto, keď je nov, tak mám úplne inú energiu. Taký útlom, taký. Áno, Pokoj. Presne tak, takže určite toto je veľmi zaujímavé. A ešte som prišla za tebou aj s takou otázkou, že veľmi často v poslednej dobe počujem o vydymovaní, o očiste dymom
A hlavne v období zberu liečivých rastlín, čo je taký ten máj, jún, júl, tak vtedy sa veľmi hovorí o tom, že nazberáme si tie liečivé rastliny a urobíme si také vydymovadlá. Robievaš toto? Vydymuješ? Uh, Nevydymujem často, nie je to u mňa pravidlo, ale niekedy použijem niektoré rastlinky aj za týmto účelom. Tieto vydymovadlá sa robia hlavne za účelom energetické očisty priestoru. A sú na to špeciálne bylinky. Ja osobne mám najradšej naše domáce. A z týchto našich domácich najväčšia topka z môjho pohľadu je naša domáca obyčajná šalvia lekárska, Salvia officinalis. A také tie v prírode bežne dostupné najsilnejšie alergény paliny. Paliny? Takže šalvia a palina, to je taká, že top kombinácia, ktorú z môjho pohľadu. Teraz posledné roky je taká veľmi silná móda si za týmto účelom vydymovací, teda očisty a vydymovania nosiť alebo objednávať zahraničnú šalviu bielu. Áno. A ja stále hovorím, že šalvia biela je určite úžasná, silná ochranná rastlina, ale tam v tej svojej domovine, odkiaľ pochádza. Pretože málo kto si uvedomuje také súvislosti, že ja teraz tak urobím taký prestrih od byliniek kvôli názornému príkladu. Pre naše tela a naše okolie je najsilnejšie to, čo rastie v našom prirodzenom ekosystéme. To znamená, že aj čo sa týka jedla, sú pre nás zdravšie jablka, slívky, také to naše lokálne, naše miestne. Ako pomaranža je super, je výborný, banány mi chutia, ale je to pre naše tela nie celkom nie je to domáci pôvod. A toto sa týka aj týchto vydymovacích a iných rastlín. A celkovo asi byliniek teda. Hej. Najsilnejšie sú tam, kde vlastne je krajina ich pôvodu. A keď chceme, aby na nás pôsobili tak silne ako na tých vlastne domácich obyvateľov a domáci priestor, tak sa tam potrebujeme najskôr na nejaké 3 mesiace nasťahovať, aby naše telo ako keby sa zžilo s tým energoinformačným polom a ako keby sme energeticky asimilovali do toho prostredia. Preto ja hovorím, že u nás je najsilnejšia šalvia domáca a k tomu tie paliny. Takže zviažeme si viazaničku zo šalvie a paliny. Môžeme to teda nakombinovať, áno? Že dá sa to? Určite sa to dá. Dokonca sa tam dá dokombinovať aj nejaká vetvička z bazy čiernej, čo je ďalšia veľmi silne ochranná rastlina a je to krík, lebo prvé dve spomínané sú v podstate poznáme ako bylinky. Alebo teda státne byliny. Tak túto vetvičku si zviažeme a necháme vysušiť a môžeme použiť. Ja osobne, keď sa mám priznať, tak nerobím si žiadne cielené vydymovadlá, ale použijem v takom, ja mám takú nádobku, potom prinesiem ukázať, kde vlastne dám sušené listky zo šalvie, alebo hodím buď domáceho krbu, alebo vonkajšieho krbu, alebo do vonkajšieho ohniska niekoľko lístkov vysušených. A ostatné už spraví vietor a dym sám.
Čiže nerobíš si také tie náročky, ale použiješ sušené listy. To je super, jednoduchý a rýchly nápad. Podľa mňa do dnešnej doby ako stvorený. Žiaľ je to tak, že nemáme na nič čas, tak si uľahčíme aj toto. Ale na čo je toto vidimenie vlastne dobré? Chceme očistiť priestor od čoho? Napríklad od nejakej negatívnej energie? No, toto je ťažká otázka. Tak skúsme to tak akože veľmi jednoduchšie, lebo aby to bolo možno tak priateľné pre väčšiu skupinu záhradkárov. Väčšinou tieto ochranné rastliny chránia pred hlavne energetickými nejakými škodcami alebo negatívnymi vplyvmi prostredia. A na tieto účely vlastne sa používa aj tá teda šalvia biela. A toto vlastne aj dámy väčšina pozná, že keď máme pocit, že niekto nám chce nejakým spôsobom nejako uškodiť, či osobne, alebo či priestoru, tak, alebo máme pocit, že niečo sa v tom priestore stalo, čo ešte takú pečať z minulosti môže to miesto niesť, tak tieto vidimovadla týchto silných ochranných magických rastlín sa zvyknú na to používať. Takže na to toto slúži. Ale ty si spomínala, aj si začala a ja som si teraz vlastne spomenula na tvoj kurz, ktorý som u teba absolvovala, taký ten šamanský kurz. A tam sme sa bavili o tom, že existujú rastliny, ktoré keď si vysadím na pozemok do záhrady, tak budú chrániť ten môj pozemok. A sú to také 3 rastliny, ktoré u nás aj bežne pestujú. Ktoré sú to? No ako som už spomenula, je to baza čierna, ktorá kedysi bola veľmi silný ochranný a uctievaný krík, lebo baza čierna je krík. A nenadarmo ju mám v tejto záhrade samovi, vysevom namnoženú kade-tade. Ďalšia rastlina silne ochranná je kyš čierny, čo je stálo zelený, tiež vlastne statná rastlina. Z tých pomenších pichlava cesmína, ktorá ako keby už len tým, že má také tie pichliače, už ako keby pozor, tu som ja, nechodiť. No a 2, čo už som spomínala, je tá šalvia lekárska, ktorá chráni už aj tým, že si ju vysadíme na rôzne časti záhrady. No a moje obľúbené paliny. Aj keď veľmi veľa ľudí má veľmi veľa alergií z palín, ja stále len tvrdím, že tá palina nás na niečo upozorňuje. Som tu, pozor, všimnite si ma. Pretože je to nielen silné antiparazitikum, ale je to naozaj veľmi silne ochranná rastlina. Všetky paliny. Takže máme 3 dreviny, ktoré by sme si mohli do záhrady aj určite odporúčaš i vysadiť najmä tú bazu čiernu. To určite nie je len teda ochrana, ale mimoriadne liečivá rastlina. Vieš, ako sa hovorí, před hežmánkem smekni, před bazou klekni. Takže baza určite. Tys, cezmína a z byliniek určite šalvia lekárska, ktorá je asi najsilnejšou podľa mňa liečivou rastlinou. Z môjho pohľadu áno. A teda palina. Sice mnohí majú alergie, ale treba sa na to asi pozrieť inak. Presne tak, treba sa na to pozrieť inak a aj tie alergie nám o niečom chcú niečo povedať. A ty si už v minulom dieli, keď sme sa rozprávali o prírodných jedlých liečivých záhradách, spomenula jednu bylinku, ktorá ti je srdcu blízka. Ktorá to je? Ja viem, že ty máš teraz na mysli čistec rovný.
pretože táto bylinka je k tejto téme. Čistec rovný je veľmi krehká, navonok vyzerajúca veľmi krehká bylinka. A je to samozrejme aj liečivá rastlina. A ako názov napovedá, čistí. Čistí vnútorne, pije sa ako čaj. Ale v dávnej minulosti sa veľmi silne používal na čistenie priestorov a čistenie aj ľudí, zvierat pred rôznymi energetickými negatívnymi útokmi. Tento čistec rovný je viacero druhov čistecov. Za týmto účelom je najsilnejší čistec rovný, Stachys recta. A o niečo slabšie účinky, ale tiež mimoriadne silné, má ešte čistec lesný. A ten bežne u nás môžeme vidieť v lesoch? Čistec lesný je bežný, aspoň teda v mojom okolí. Pre teba bežný, ty ho hneď vidíš. A čistec rovný bol z voľnej prírody už úplne skoro celkom vymiznutý. Ja som ho z toho dôvodu domestikovala v obidvoch našich záhradách a veľmi veľa rokov som zháňala semienka tohoto čisteca rovného. Dnes sa mi už vysieva sám. A preto ma minulý rok veľmi milo prekvapilo, že som ho znovu začala objavovať vo voľnej prírode a akože náhody neexistujú. Akurát som ho minulý rok našla na mieste, kam som chodievala na cvičák. Ja mám teda dvoch belgických ovčiakov Malinois, pracovná línia, s ktorými musíš pracovať, inak kde sme mali z domu kľúničku nadživy. Takže na mieste cvičáku priamo, tam na takom vále vyvýšenom, tam samý čistec, tak bola som veľmi milo prekvapená. Takže zase je to asi jedna z tých byliniek, ktoré nám ponúka matka príroda, lebo cíti, že ju potrebujeme. Niečo sa deje, takže nech sa páči, príroda nám dáva riešenie problémy. Ale semienka tohto čistca som si odniesla aj ja z tvojho kurzu, na ktorom som bola. A naozaj sa veľmi teším, keď ho vysejem na jar do záhrady, aký mi bude kvitnúť, lebo je nielen teda veľmi silný a liečivý, ale naozaj nádherný. Je krásny. Je to krásna bylinka. Krásna. Taká jemnosť, pani. Je to áno, aj opeľovače ho milujú. A máš v tejto záhrade také svoje miesto, ktoré je pre teba také, že top, tam ideš, keď sa potrebuješ upokojiť, alebo zamyslieť, alebo si oddychnúť? Mám. Je to miesto okolo Mamy vrby. A vrba je strom, ktorý tiež dokáže nejakým spôsobom, keďže je to dneska k téme, pracovať s energiami. Nenadarmo sa vrba v minulosti sadila a stále ju vydávam, státne vrby vydávam v okolí cintorínov. A nenadarmo sa takej tej previsnutej monumentálnej vrbe aj hovorilo, že smutná vrba. Lebo ona má tú schopnosť, že nielen ju vydávame pri vode, pretože potrebuje veľa vlahy, ale ona aj veľmi veľa vody vypije, veľmi veľa vlahy a potom ona rastie ako z vody, ale všetky tieto rastliny, ktoré ťahajú veľmi veľa vody, dokážu vlastne ťahať všetko. A táto vrba dokáže ťahať aj smútok, keď má človek nejakú zlú náladu alebo je smutný. Tak sa aj v minulosti hovorilo, že keď mal niekto problémy, že ide sa vybútlaviť niekomu. A
Áno, že si moja bútlová vrba. Si moja bútlová vrba, presne. Mhm. Čiže toto ľudia nevymysleli, toto pomenovanie pre vrbu len tak. Mhm. A ja som naozaj zistila, že tá naša mama vrba, ktorá má len, táto záhrada má v 2005 bola tá vrba zasadená, takže 20 rokov má. Niekoľkokrát bola tak, že veľmi, veľmi presvetlená, pretože ona naozaj rastie tak, že ako keby všetky bežné pravidlá porušuje, čo vlastne v tejto záhrade viacej rastlín si tak povedalo. Tak naozaj som zistila, že keď som smutná, alebo teda my dievčatá to cítime viacej ako muži, alebo dcerka, keď mala smútok, tak pri tej vrbe sa veľmi dobre sedelo a človek potom za nejakú dobu v tej vrby vstával taký, jak mi je dobre. Mhm. Takže toto je pre teba takéto neobyčajné miesto v záhrade. Áno. A neobyčajné je kvôli tomu, že vrbu to mi ešte priniesla vtedy záhradná firma, ktorá nám pomáhala vlastne s touto záhradou v tom čase. A ja som si vymyslela, že teda chcem vrbu aj kopec rastlín, tak priniesli malinkú vrbu. Ale niečo tej malinkej vrbe vtedy nesadlo. A ja inak veľmi opatrne pracujem s energiami, pretože viem, že sú to veľmi silné veci. Ale vo výnimočných prípadoch keď to tak vnútorne cítim, tak pracujem aj s energiami. A milej vrbe som ju zadotovala. Mhm. A tá vrba sa vschopila, že ja teraz hovorím, tak asi som ju trošku malinko predávkovala. Mhm. Ale ty sa venuješ aj iným metodám, ako si posilniť alebo vyliečiť svoje stromy, a to si ukážeme za chvíľočku. A tak chcem jemne prejsť práve k téme drahých alebo teda liečivých kameňov, minerálov, lebo viem, že zbieraš tieto kamene. Si vášnivou zberateľkou naozaj. A ako dlho sa venuješ zberaniu týchto kameňov? No, to je dobrá otázka, vieš, ja ani neviem. Celý život. Ja som to hlavne videla u otca, on si zbieral všelijaké kamene z pracovných ciest, lebo on bol inžinierský geológ. Takže tam to začalo aj u teba vlastne asi. Akurát on si nosil také tie pracovné všelijaké kamene a tie ma až tak veľmi nechytali za srdce. Aj keď dneska už by som ich vedela inak doceniť. Áno. Ale nejak to tak prišlo s tou prírodou samotnou, pretože tým, že ja od narodenia cítim prírodu, nehovorím, že nadštandardne, cítim ju tak, ako ju kedysi vnímam, že cítili bežní ľudia, len sme sa už v súčasnosti viacej odpojili od tej prírody. Tak nejak to tak zrazu prišlo a vnímala som to tak, že nielen tie kamene, ktoré voľne v prírode vidíš, nejakým spôsobom veľakrát pôsobia ako energetické žiariče. Tak to vnútorne cítim. Ale aj tie kamene, ktoré teda sa volajú akože drahé kamene, tak každý jeden má niečo do seba a začala som ich študovať, začala som ich zbierať a začala som ich postupne aj používať. A zistila som, že výborne fungujú. A ktorý je tvoj najobľúbenejší? Joj. To je zasa otázka, ja viem, že nerada odpovedať na takéto otázky. Všetky sú moje. Všetky sú tvoje srdcovky. Áno, ale mám niekoľko takých, ktoré sú väčšie a ktoré naozaj majú extrémnu silu.
Ten najväčší som sem nepriniesla, pretože má vyše 15 kg. Je to taká väčšia ametistová druza, tak to je naozaj veľmi, veľmi silný kameň. Takže niekoľko menších som sem priniesla. Tento taký ružovkastý, už aj názov, už aj farba napovedá, sa volá ružením. To je kameň srdca, že? Kameň srdca, porozumenia, lásky, spokojnosti, ale je to aj ochranný kameň. Keď hovoríme o tých energetických účinkoch. Ten s takými žltými kryštálikmi sa volá zase citrín. Tento kameň býva väčšinou žltý. Kedy viac, niekedy menej pre citrín ako citrón. Áno. No a tu na tento menší, ale o to zaujímavejší sa volá labradorit. Labradorit, keď si zoberieš do ruky a pozrieš si ho na slnku, tak on ťa vťahuje do seba. Môžem to vyskúšať? Môžeš, pravda. Nech sa páči. Mení farby, naozaj. A máš pocit, ako keby ťa chcel vtiahnuť do svojho vesmíru. Je to kameň, ktorý nás spája s inými svetmi, s inými vesmírmi. Vyzerá ako taká zvláštna obloha pozeraná cez nejaký vesmírny ďalekohľad. Ako si ho vlastne natáčam, tak tam ale ja stále vidím niečo iné. Áno, veď to je to. Je to tiež, patrí to medzi silné ochranné kamene. A ja tak ale veľmi vnímam v poslednej dobe, že veľa ľudí, možno aj známych verejne, mediálne, začalo nosiť tieto kamene, či už v podobe príveskov alebo náramkov. A viem, že často sa tieto kamene kupujú aj takže podľa znamenia zverokruhu, že ku ktorému znameniu teda sa hodí aký kameň, ale nemáš to aj ty, takže v poslednej dobe sa to nejako tak veľmi začalo presadzovať, alebo že naozaj niektorí to začali tak veľmi nosiť alebo tomu veriť? Ja na to odpoviem tak, ako to vnímam ja sama, pretože tiež mám veľa kamienkov aj v podobe šperkov, ktoré rada nosím. Napríklad tu je jaspis hnedý. Máme ju ruženinové všeličo, máme červené z korálu, všetky možné farby. Prečo to je? Že ľudia začali ako keby viacej nosiť, alebo viac to začíname vnímať, že vydáme veľa ľudí s takýmito všelijakými šperkami z týchto drahých kameňov. Je to možno aj tým, že viacej sa v súčasnosti predávajú. Ale je to aj tým, že ľudia vlastne zistili, že existujú súvislosti medzi týmito kameňmi a medzi našimi energetickými centrami, ktoré máme v tele. Pretože tak ako jednotlivé rôzne bylinky nám dokážu posilniť tie konkrétne energetické víry, už nie len farbou, vôňou, chuťou a energetickým nastavením, ale aj kamene nám, že aj tieto krásne drahé kamene sú súčasťou prírody, tak nám dokážu nejakým spôsobom dobiť určité časti nášho tela. Alebo vybiť. No výborne. Pri nesprávnom použití. Takže nie je to úplne také jednoduché, ako si to myslíme možno niektorí. A teraz zase taká záľudná otázka, na ktorú možno mi nebudeš vedieť odpovedať, ale skúsme teda naozaj, že nejaký neutrálny kameň na ochranu, či taký existuje? Vieš čo, všeobecne sa ako ochranné kamene používajú kamene čierne a biele. Čierne majú vyloženie ochrannú funkciu, že ako hovorí sa tomu, že pohlcujú toto negatívne a dokážu ho to negatívne ako keby
zneutralizovať. Z týchto čiernych také najznámejšie kamene sú čierny onyx, turmalín. Proste všetky tieto čierne verzie kameňov, šungit napríklad. Aj magnetit? Magnetit. Všetky tieto čierne verzie kameňov dokážu takto s tou energiou pracovať. A ja rada čiernu používam spolu s bielou ako Yin a Yang, pretože biela je tiež ochranná, ale biele kamene chránia trošku iným spôsobom. Biele odrážajú. Nepustia. Čierne pohlcujú, tak ako aj oblečenie. Čierne oblečenie pohlcuje teplo a v bielom oblečení nám nie je tak horúco, pretože biela farba odráža. Čiže môžem si to tak akože jednoducho vysvetliť, že to, čo ten biely kameň neodrazí, tak ten čierny to pohltí a sme chránení? Či je to veľmi jednoduché vysvetlenie? Brutálne veľmi veľké, obrovské zjednodušenie, ale áno, jednoduchým spôsobom, áno. A z týchto bielých taký najznámejší biely, dokonca až priesvitný je kryštál. Alebo tiež mám veľmi rada biely selenit. Áno, poznám. Aj kryštál, aj selenit mám doma. No, takže áno, často sa používajú tieto kamene na tieto účely. A čo takto korál? Lebo možno mnohí si z dovolenky priniesli šperky práve z tohoto koralu. Myslíš červený korál, lebo korály sú rôzne. Červený korál, to sa tak veľmi predáva v tých destináciách prímorských, všade vidíš náušničky, náramky, prstenie. Niektorí si to kúpia iba preto, že je to suvenír z dovolenky, ale môže to reálne niečo urobiť s našimi energiami, tento korál? No, ja sama mám niekoľko šperkov aj z koralu, aj náramok koralový, aj náhrdelník koralový. Červená farba vo všeobecnosti nám dobíja taký ten prvý energetický vír. Východné náuky tomu hovoria čakry, ktorý je znázorňovaný červenou farbou. Takže kameň, ktorý má farbu príslušného energetického víru, tak dobíja tento energetický vír. Čiže dobíja nám červená farba, šperky z červených kameňov, dobíjajú ten prvopočiatočný energetický vír. Niektorí ľudia si myslia, že ich červené náramky pred niečím chránia. A také myslíš tie pred urieknutím, áno? Čo sa zvyknú dávať? Teda aj bábetkám už niektorí dávajú červené náramky? Osobne nevidím v tom súvislosť. Skôr mi to pripomína farbu krvi. Takže nezistila som doteraz spojitosť medzi ochrannou funkciou červeného kameňa, takú, akú vnímam z čiernych kameňov a z bielých. Super. A teraz mi napadá v súvislosti so slovom čakry. Mi zase napadá iné slovo, aura. No. Súvisí, ne? A to spolu veľmi úzko súvisí a viem o tebe, že vidíš auru ľudí a spýtam sa ťa, či aj rastliny napríklad majú svoju auru. No, ja ti odpoviem zase tak zoširoka. Pre zvieratá je úplne prirodzené, že tieto veci vnímajú.
Zviera sa dohovorí s druhým zvieraťom bez toho, že by potrebovalo s ním nejako verbálne komunikovať. Jednoducho zvieratá vidia, cítia, vnímajú auru ľudí, vedia si nás načítať z rastlín, teda vrátane stromov, kameňov, miest, pretože aj miesta majú rôzne energetické nastavenie. Malé deti tiež majú schopnosti, ktoré sa vo vyššom veku, to znamená okolo 3 až 5 rokov, začínajú strácať, respektíve niektorí túto schopnosť majú zachovanú celý život, ale väčšina detí to okolo 3. až 5. roku stratí. Takže ja hovorím, že všetci máme toto v sebe. Ja som sa narodila so zvýšenou vnímavosťou na energie a celý život som sa s tým učila žiť, lebo nie je to nič príjemné, pokiaľ dostávaš informácie, ktoré si nevypýtal. Ktoré nechceš v podstate. A ja som sa to aj po rokoch naučila ako keby si zatvoriť a zablokovať, pretože ma to vyrušovalo. Takže... Nie je to až taká výhra, to všetko vnímať. Nie je to vôbec výhra a keď sa pozerám na teba, nevidím vôbec nič, pretože som si zakázala, nechcem to vidieť. Jasné. Pretože, jak som už spomínala, vyrušuje ma to. A druhá vec je, že ja sa nechcem hrabať niekomu v jeho nastaveniach. Hanka, povedz mi, čo je takou tvojou duchovnou kotvou? Príroda samotná. Pretože z nej sme vzišli. My sme s ňou spojení najviac, pretože my sami sme príroda. A príroda ma zatiaľ najviac naučila v mojom vlastnom živote. Počuli ste to? My záhradkári sme nastavení dobre. Príroda je to, na čo sa môžeme spoľahnúť. A chráňme si ju, pretože ona nás nepotrebuje, ale my potrebujeme ju. To je pravda. Veľmi pekne ti ďakujem, Hanka. Ja ďakujem. A vám ďakujem za sledovanie. Pekný deň.